Konštatujem, že výbor sa otvoril, čo je dobrá správa, lebo to nie je bežná prax v Národnej rade. A zároveň sme prešli cez množstvo otázok, ktoré sa týkali najmä, a to bola naša pointa, kvôli ktorej sme zvolali výbor, a to je energetická bezpečnosť Slovenska a dostatok suroviny, teda ropy na Slovensku, pretože to je krv ekonomiky, aby sme teda naša ekonomika sa mohla hýbať a fungovať. S prekvapením musím konštatovať, že keďže sme zdôrazňovali diverzifikáciu a to, aby Slovensko malo prísun z viacerých zdrojov, že ministerka zostala zaseknutá mentálne v roku 2020 až 2021 a pozerala sa na to, že vtedy boli k dispozícii nejaké zdroje z Európskej únie na túto infraštruktúru, avšak zásadná paradigma, zásadná zmena v týchto politikách prišla práve útokom Ruska na Ukrajinu. A tu by som očakával, že Slovenská republika, súčasná vláda bude mať hoď teda prebieha konsolidácia, tak bude mať zdroje na, v podstate to je zásadná kritická infraštruktúra štátu v tomto pohľade. To znamená, že bude mať riešenia, plány a že bude mať aj zdroje na ďalšie budovanie, prípadne ďalších kapacít. Ale dozvedeli sme sa, že nemajú vyčlenené ďalšie zdroje a že neplánujú ani vyčleniť. Čiže bežíme v starom režime podľa toho, ako to bolo nastavené z minulosti. To, čo ma veľmi mrzí, je situácia autodopravcov, ktorí teda vo svojich harmonogramoch fungujú z minúty na minútu, ale to tankovanie nešťastné s limitom na 400 eur im komplikuje životy. A potvrdila sa naša obava, že tá inflácia, čiže zdražovanie tých tovarov, ktoré prepravujú, sa tlačí pred nami a zasiahne do ceny. Akurát to ešte nevidíme. No a tretia oblasť, ktorá teda ma prekvapila tiež, že sa pristúpilo k tomu, k zmene zmluvných podmienok, kedy odoberáme prepravenú ropu cez družbu z Ruska a za majetok sa to považuje za majetok Slovenska, respektíve majetok, ktorý má pritiesť do rafinérie Slovnaft už prechodom cez bieloruskú hranicu, nie cez ukrajinskú smerom na Slovensko, ako tomu bolo v minulosti. Čiže Slovensko musí strpieť to, že vlastne majetok, ktorý chceme, aby bol dodaný na Slovensko, zaň sme už v podstate zodpovední, keď je na Ukrajine vlastne vo vojnovej zóne. Toto je dosť nešťastné, je to ohrozenie bezpečnosti energetickej. Za mňa toto je otázka na prehodnotenie, hlavne teda, ak platí, že budeme mať dodávky ropy cez Adriu, tak je dôležité, aby sme prehodnotili podmienky, za ktoré prichádza ropa cez družbu. Pokiaľ ide o tú ruskú ropu, alebo teda o tú ropu, že či je slovenská, alebo komu patrí, nie je to, ale skrz to, že je ropa sankcionovaná, alebo mohla by byť prísnejšie sankciovaná a museli sme to urobiť, ako to je v princípe pri plyne? To riziko na seba Slovnaft prevzal práve preto, a to bola pointa celého výboru, a keď ste si všimli, tak neprešla časť uznesenia. Tá časť uznesenia hovorila o tom, že žiadame jasnú diverzifikáciu, čiže viaceré zdroje, z ktorých budeme mať dostatok ropy a budeme z nich vedieť nahradiť aj výpadky, ktoré by prípadne hrozili. Slovnaft musel na seba prevziať to riziko práve preto, že z iných zdrojov nemáme dostatok ropy. To znamená, že museli prevziať riziko preto, lebo sme slabo diverzifikovaní. Takže to je tá odpoveď. A my sme žiadali, týmto výborom sme chceli dosiahnuť, aby sa investovalo do rozloženia tých možností, ako k nám prúdi ropa a aby sa na tom pracovalo ďalej. Chápem, že ani jeden z vás nie je medzinárodný právnik, ale teda taká úvaha, ak je ropa po prekročení vlastne hranice na Ukrajinu majetkom Slovenska alebo teda slovenskej firmy a Rusko na ňu útočí, neútočí Rusko na Slovensko? Takto Rusko, aby sme zase úplne zbytočne neeskalovali tú negatívnu emóciu, že jedna vec je územná celistvosť Slovenskej republiky, druhá vec je nejaké materiálne technické vlastníctvo, ktoré není na našom území a je k nám prepravované. Čiže toto treba rozdeliť. Ja by som sa na to pozeral cez tieto okuliare, ale chcem vám povedať ešte jednu dôležitú vec, na ktorú som nedostal odpoveď a pýtal som sa na ňu opakovane, a to bolo síce to, že vláda obmedzila vývoz výrobkov z ropy v marci, keď boli vyrobené z našich zlatých zásob, čiže zo zásob štátnych hmotných rezerv. Prečo to nebolo obmedzené od momentu, keď vláda schválila toto uvoľnenie zo štátnych hmotných rezerv do Slovnaftu už vo februári? Mali sme mesiac, kedy Slovnaft mal ropu zo štátnych hmotných rezerv a mohol vyvážať výrobky do zahraničia. Potom vláda až po mesiaci toto zastavila a obmedzila tento vývoz. Tuto nevidím logiku, tuto vidíte konkrétne na tomto príklade, ako vláda nejedná systémovo. Uznesenia, ktoré príjma, sú nedomyslené, sú v nich diery
A aj preto malo význam zvolať tento výbor, pretože už v momente jeho zvolania sa podarilo opozícii upozorniť vládu na niektoré momenty, ktoré potom napravila.